Ahoj, ja som Daveman a vítam vás v ďalšej rýchlovky. Teraz budú rýchlovky vychádzať dosť často. Tým vám nič nesľubujem, ale teraz je téma domáci miláčikovia. Skoro každý má domáceho miláčika, niektorí nie. No a my sme dome. Ja ho milujem, mám Jacka Russella, Jackina. Už budem mať jeden ročík. To má krivé nožičky. Každý like, ak dáte 2 lajky, tak to podporí vylečenie jeho 2 nožičiek. On čo chce hrať? Nie, čo sa chce hrať? Do mi chce uhryť prsty. Au! Do mi chce uhryť prsty, no iba ty. Au! Domáceho miliačika má teda skoro každý. Potrebujú iba jesť. Ups, ja to držím opačne. Au. Pardon. No, domáci miláčikovia potrebujú iba jesť, piť, niekedy hračky a lásku. On mi to nedá. Jackinko, chceš hry s paličku? Palička. Zadara. Blázen. No a túto končí naša rýchlovka. Dúfam, že ste sa pobalili a každý like jeho nožička. Má iba 2 tie krivé. Ho budeme volať asi Lachtan. Každý like vyliečí polovicu nožičky. Tak, ahoj.